Ahojte, srdečne vás pozdravujem. Dnes je už 8. január a ja som sa ešte nepoďakovala nielen všetkým fanúšikom a priaznivcom značky Farmacy, ale aj úplne všetkým členkám, ktoré si nakupujú so zľavou minimálne teda 23%. A takisto aj všetkým mojim líderkám, ktoré sa neskutočne snažili počas minulého roka. Naozaj vám ďakujem za vašu priazeň, za to, aké srdce dávate do tejto značky. A rok 2024 bol určite úspešnejší ako rok predtým, rok 2023. A tento rok sme začali úplne úžasne, pretože sme naštartovali nových 6 parfémov už v rámci Farmacy, ale aj ďalšie ešte novinky nás čakajú. A čo sa týka líderstva, tak len dneska som urobila prístup k 2 členkám, ktoré chcú byť vlastne líderky. Budovanie si tímu a aktívne rozširovanie tímu, to je niečo, na čo som sa vlastne dala naplno od začiatku tohto roka a som preto nesmierne vďačná, že sa ku mne pripojila aj šikovná vizažistka, je priamo z Nitry. A preto, ak aj ty sa teraz nájdeš v tomto videjku a povieš si, že máš nejaký vlastný salón alebo robíš nejakú inú značku, napríklad od Mary Kay a chce robiť z Farmacy, ak máš v portfóliu niečo iné, ale chceš vyskúšať Farmacy, chceš si to vlastne vyskúšať na vlastnej koži, ja prídem, prinesiem ti dekoratívku, pleťovku, parfémy a môžeš si to vlastne vyskúšať, urobím ti osobné poradenstvo, prinesiem ti katalógy, vzorky, čiže budeš mať moju plnú podporu. Som priamo z Nitry, ale viem sa stretnúť nielen v Nitre, ale aj v bezprostrednom blízkom okolí, takže pokojne sa ozvite. Prikladávam tu aj môj mailík a pokojne sa mi ozvite.